piatok 11. januára bola predstavená nová kniha z vydavateľstva Spoločnosti Božieho slova. Autorom knihy je Karol Dučák a názov knihy znie Božie svetlo v temnotách Paraguaja. Jezuitský štát 1609 až 1768. Prezentácia knihy sa konala v misijnom dome svätého Arnolda Jansena v Petržalke. Všetkých prítomných privítal páter provinciál Jan Halama, ktorý prezentáciu aj moderoval. Je to človek jeden z nás, ktorý si dal tú námahu, že niekoľko rokov študoval túto tematiku a písal, že keď mal trochu voľného času písal a napísal veľmi pekné dielo. Takže autor tejto knihy, ktorá sa volá Božie svetlo v temnotách Paraguaja, sa volá Karol Dučák. Narodil sa v Prešove 18. januára 1953 a od roku 1955 býval v Branove nad Toplou. Tam skončil aj základnú školu, potom absolvoval SVŠ, ktorú ukončil maturitou v roku 1971. Vysokú školu po roku predčasne ukončil, za to však absolvoval Univerzitu praktického života doma i zahraničí, vystriedal viacero profesí a pomerne dlhú dobu pracoval mimo územia svojej vlasti, najviac asi 10 rokov v nemeckých hovoriacich krajinách. Aj dnes práve prišiel zo svojej dvojtýždňovky z Viedne. A práve pobyt v tomto nemeckého hovoriacom prostredí mu významne dopomohol k napísaniu diela o jezuitskom štáte v Paraguaji. Pretože prvé relevantné pramene a zdroje potrebné pre napísanie knihy získal práve v Nemecku a v Rakúsku. Čo v súčasnej dobe pôsobí, ako som spomenul, vo Viedni ako opatrovateľ seniorov. Karol Dučák je ženatý, otec dvoch detí, dcéry a syna. So svojou manželkou Olgou žije vo Vranove nad Toplou. Od čias svojej mladosti sa venuje publikačnej činnosti. Je autorom mnohých článkov v slovenských a českých novinách a časopisoch. Neskôr začal písať knihy. Jeho posledne vydaná kniha má názov Poslušný až na smrť Karl Leisner 1915-1945. Ktorú vydal v roku 2009 Spolok svätého Vojtecha. Podnetom pre napísanie knihy Božie svetlo v temnotách Paraguaja o indiánskych redukciách bola ale skúsenosť jeho rodičov, starých rodičov medzivojnová, ktorí svojmu synovi poukazovali na nespravodlivú a zbedačujúcu spoločnosť svojej doby a tiež jeho osobná reflexia nad hodnotami neoliberalizmu a neokapitalizmu dnešnej doby. Autor nachádza v dejinách cirkvi odpoveď na svoju otázku, či je možná dobrá a spravodlivá spoločnosť práve v projekte katolíckej cirkvi, ktorá v svojom sociálnom učení, ale aj v praktických činoch ukazuje cestu spravodlivej a solidárnej spoločnosti. Jedným z týchto podujatí je aj podujatie jezuitov paraguajskej provincie, ktoré vo svojej dobe dostalo názov Redukcie. Predkladané dielo je nielen historickou štúdiou, aj keď predovšetkým, ale zároveň takým podnetom na uvažovanie o ľudskej solidarite a spravodlivosti dnešnej dobe. To, že nebo matku si ťa nazval, vtedy už dve srdcia v jednom chráme, radostne bolo požehnané. Z portálov, z niektorých chrámov týchto jezuitských redukcií nesú na sebe taký biblický nápis: tu je naozaj dom Boží a tu je brána do neba. Nebol to len nápis, bolo to niečo veľa viac. A jezuiti sa snažili o to, aby tak ako je v nebi, bolo aj na zemi. Aby to tak duchovne zhrnul, zosyntetizoval, že čo sú vlastne tie redukcie. Samozrejme, nie je to výmysel jezuitov, pretože dávno pred nimi už iní reholníci, františkáni, či dominikáni, či iní, a nielen v Paraguaji, ale napríklad aj vo Venezuele, alebo v iných častiach amerického kontinentu, povedzme, že experimentovali, alebo skúšali niečo, čo by sme mohli nazvať, že boli tie redukcie. Chceli vlastne, ideou bolo okrem toho duchovného, okrem tej evangelizácie ochrániť pôvodnú domorodú komunitu tých indiánov
od takých, povedzme tak, priamo neľudských zaobchádzaní tých dobyvateľov. Samozrejme, najslavnejšie redukcie sú tie jezuitské a tie z Paraguaja, ale nie sú len jediné, teritoriálne, a taktiež nie sú jediné, tak ako som už povedal, tie od jezuitov. A tiež nezomreli ešte, pretože často sa hovorí o tých z Paraguaja, ale málo sa vie, že dodnes ešte existujú v Bolívii. Existuje ešte 6 týchto chrámov, ktoré boli postavené za čias týchto jezuitských redukcií. Sú vymaľované, zrekonštruované do takej podoby, aké boli, keď sa postavili. UNESCO boli vyhlásené za kultúrne svetové dedičstvo a nielen preto, že sa zachovali dodnes tieto chrámy, ale aj kvôli tomu, že sú to živé farnosti, kde žijú a zdieľajú svoju vieru ľudia, čiže sú to živé farnosti, kde funguje farnosť. A je to veľmi cítiť. My verbisti spravujeme jednu z týchto redukcií, takže je to naozaj cítiť, čo tam tá misia, tá práca, služba tých jezuitov zanecháva na tej duchovnej, na tej sociálnej úrovni, ale aj na umeleckej. Pretože, ako sme videli aj na začiatku, v tom zostrihu z filmu Misia, videli sme tam veľa hudby. A to nie je náhoda, pretože jezuiti si hneď všimli, že títo domorodci majú veľa prirodzených talentov umeleckých, hudbu, majú radi divadlo, tanec a proste celé to umenie, rezbárstvo. A práve vďaka týmto talentom a umeniu jezuiti to použili na evangelizáciu a bola to asi jedna z najlepších vecí. Dodnes samotní jezuiti boli architektmi, boli kňazmi, boli dokonca mnohí z nich komponovali. A prišlo to až do takej roviny, že tá muzika tak oslovila tých domorodých, že dodnes sa hráva táto muzika. A nehovorím o nejakých jednoduchých hrách liturgických, ale sú to skomponované celé opery. Dnes sa našlo okolo 7 000 dokumentov tejto hudby barokovej, ktorá bola skomponovaná aj pôvodnými obyvateľmi, ktorí potom sami komponovali, sami hrali a sami prezentovali počas liturgií aj počas svojich slávností túto svoju vnútorné vyjadrenie viery, kultúry a toho, čo vlastne boli a žili. Takže asi tak by som na úvod trošku, že čo to je. Ďakujem pekne, myslím, že sa ešte vrátime k aj samotnému obsahu, že čo to boli redukcie. Teraz by som už dal slovo autorovi knihy tejto, ktorú tu máme, je to pomerne hrubá kniha, skoro 500 stranová, volá sa to Božie svetlo v temnotách Paraguaja. Takže nech sa páči, pán Karol, povedzte nám teraz, prečo vás táto téma zaujala? Prečo ste o nej začali písať? Čo eventuálne bolo také najfascinujúcejšie pre vás na tejto téme? Tak, drahí priatelia, som rád, že sme sa stretli pri prezentácii mojej knihy. Trošku mi vyšlo v hrdle, vlastne tu toľko ja sám, dostal som z vás strach, ale ja to predýcham. Keď som robil poslednú prezentáciu, tak tie dámy, moderátorky mi hovorili, že povedzte niečo také neoficiálne, niečo také, čo by sa ľudia zasmiali. Tak vám poviem, ako ma moja manželka odučala od trémy. Mám zlatú manželku, veľmi ľúbim,
sedeli v obývačke a manželka dvihne telefón, predstavila sa a hovorí, vy máte na starosti lektorov, lebo môj manžel by chcel čítať v kostole. A ja pozerám na ňu a ako hovorím, že čo? Keby sa bola opýtala, že láska moja, nechcel by si čítať v kostole, ale manželka to rieši za pochodu. Tak proste jednoducho postavila pred hotovú vec. No a hovorí, že dám ma manžela telefónu. Tak akože zobral som telefón a hovorím, no vyvediem vás z toho. Ani nie tak, že by ja som chcel čítať v kostole, ale manželka chce, aby jej manžel čítal v kostole, takže že veľmi sa na to ako necítim a hovorí ten pán, no a nebudete čítať. To hovorím, tak už čo zrobím? Akože nezahábim manželku, keď už ma postavila pred hotovú vec, tak začal som čítať v kostole. To prvé čítanie bolo také ťažké. Priznám sa vám, že prišiel deň, krásny, nedeľa, 8 hodín ráno, nemám čítať v kostole. Roztieclo som sa na celom tele, no a ako správny muž mám v pohotovostnej polohe nejakú fľaštičku, tak jeden štamperlík, druhý štamperlík, tretí štamperlík, štvrtý štamperlík som si nedal, lebo som si povedal, že už potom by som videl dvojmo, jak tá opísa Judy v tom seriáli. No, išiel som do kostola, odčítal som to, ale proste to prvé čítanie bolo také ťažké, to druhé bolo lepšie, to tretie už bolo úplne dobre a nejak proste vďačím manželke za to, že ma do toho naučila, pretože som sa naučil bojovať s trevou. Tú knihu som písal asi 7 rokov a vlastne chvíľami som už aj neveril, že sa dožijem takedy toho, že tá kniha vyjde. A už moja manželka, ktorá nepísala tú knihu, bola z toho unavená a hovorí, Bože, však už 100 rokov píšeš tú knihu, tak kedy už tú knihu vidím? Nie, tak proste nakoniec pôvodne som chcel, aby to vydali jezuiti, lebo je to v jezuitoch, ale nejak tá spolupráca nevyšla, nebudem to rozoberať, proste ležal tam ten rukopis rok. Nakoniec som im bol aj povďačný týmto jezuitom, lebo som ešte niektoré veci dotiahol do konca. A najťažšia alebo najnevďačnejšia úloha spisovateľa je, že nikdy nie je spokojný sám so sebou. Aspoň teda ako za seba môžem povedať, že keď čítam svoje veci spätne, tak si hovorím, toto som napísal fantasticky. Idem ďalej a toto som tak dobabral, to som mohol napísať lepšie. Takže ten spisovateľ nikdy nie je, aspoň teda, čo ja poznám spisovateľov a čo môžem povedať zo svojej pozície, nikdy ten človek nie je sám so sebou spokojný. No a proste prišiel rok 2012 a už ako zo spoločnosťou Božieho slova rozbehla sa spolupráca, kniha, akože už to malo reálne obrysy, vydanie tej knihy. No a naraz nesadlo, nepadlo, začalo sa hovoriť o konci sveta. No tak hovorím, ľudia, nežerte mi nervy, a tam nechcete povedať, že ja 7 rokov píšem knihu a príde koniec sveta a moja kniha nevyjde. Tak toto mi nehovoríte ani zo srandy. Radšej nech vyjde moja kniha a potom už keď musí byť koniec sveta, nech je zapísané v dejinách, že Karol Dučák vydal knihu. No, takže to sú také asi humornejšie veci, ktoré sa týkajú tej knihy. Ako som hovoril, tú knihu som písal dlho. V podstate ja som chcel o tom jezuitskom štáte napísať nejaký článok, hľadal som nejaké informácie v slovenčine a dlho, až v roku 2007, tuším, profesor Komorovský, myslím, 2007, ne? A dovtedy nebolo, mal som nejaké kuse informácie, cirkevný dejepis, ktorý napísal František Nemec v roku 1947. Doktor Špírko sa zmienil stručne pár riadkami o jezuitskom štáte a potom profesor Komorovský napísal 2 články. Jeden bol uverejnený v historickej revii, druhý bol v katolických novinách. No a mňa to hnevalo, ale potom som si povedal, nie je umenie, proste umenie je vyťažiť z nevýhody výhodu. Tak som si povedal, môžeš z toho vyťažiť výhodu, keď sa nepísalo v slovenčine o jezuitskom štáte, buď priekopník, ty napíš knihu. Tak toto bolo taký popud.
že som tú knihu, na tej knihe začal robiť, ale skutočný začiatok tej knihy bol až keď som začal pracovať v Bavorsku v roku 2005. Syn toho pána, čo som opatroval v Bavorsku, bol taký láskavý, že mi zohnal jednu publikáciu profesora Hartmana, nemeckého historika. A toto bola prvá kniha, ktorá bol to zdroj hodnotný a zdroj na úrovni. A vďaka tomu som vlastne začal, potom pribudali ďalšie, bol som v antikvariátoch, našťastie spoločnosť Google digitalizuje staré texty, takže aj z internetu som si stiahol celé knihy. Potom z Rakúskej národnej knižnice mi poslali fotokopiu diela Patra Sepa von Reinega. Nakoniec vo Viedni, kde teraz pôsobím, je provinciál spoločnosti Ježišovej, kde majú hodnotný archív a tam som chodil do toho archívu študovať. Takže proste podarilo sa mi zohnať niekoľko desiatok hodnoverných prameňov a našťastie, akože šťastnou okolnosťou bolo, že sme sa stretli s Patrom Dariom, je Vranovčan. Akože, keď sa hovorí, že katolická cirkev je v kríze, tak ako si to tak necítim, lebo len v našom meste v Obranove na Tokov je veľa svätých a dobrých kňazov, a Pater Darius, alebo Haško, alebo môj priateľ, s ktorým som vodil na karate. A v živote by som nepovedal, že bude z neho kňaz Stanko Fedor. Takže proste je Vranov taký, a myslím, že nielen Vranov, je taká liaheň dobrých a svätých kňazov. No a to bola myslím, že primičná omšania. No a akože, tak ľudia chodili akože blahoželať a darčeky a tak ďalej, tak vtedy som mal čerstvo vydanú knihu Poslušný až na smrť, tak som Patrovi Dariovi podaroval, vymenili sme si kontakty. A toto bolo veľmi užitočná vec pre mňa, pretože Pater Darius mi zohnal španielské pramene, pretože je v Bolívii a tak ďalej, v španielčine je doma. Takže že José Cardiel alebo Antonio Ruiz de Montoya, proste tí iní španielskí jezuiti, ktorí priamo tam pôsobili a ich pramene sú veľmi cenné, pretože sú z prvej ruky, sú to informácie z prvej ruky. Takže nakoniec sa mi podarilo zohnať veľa prameňov v slovenčine, češtine, polštine. Nakoniec na staré kolena som sa musel učiť španielčinu, taliančinu, samozrejme, že nie tak, že pôjdem kdesi do Ríma alebo do Madridu a začnem s niekým plynule komunikovať, ale aby som aspoň vedel si preložiť texty a tak. Takže proste bola to strašná drina, ale ďakujem Bohu, že to vyšlo. Ďakujem spoločnosti Ježišovej, ďakujem Patrovi Dariovi, ktorý má levý podiel zásluhy na tom, že kniha vyšla, Pater Provinciál takisto. A vôbec proste boli sme s manželkou v Nitre a veľmi dobre, vždy som sa cítil veľmi dobre medzi verbistami, takže že som šťastný, že to vyšlo, že tá namáha nevyšla na mne oč a hlavne, že skôr vyšla kniha, ako bol koniec sveta. Ináč, akože cestoval som s biskupom Stolarikom, pomocným biskupom Košickej arcidiecézy a nejak takto, bol som v inom Bozni, ale ja mám taký zvyk prejsť vlak od začiatku do konca, ja som taký typ špiona, ktorý všetko musí vidieť, všetko musí okúkať a pozerám, nie ste vy biskup Stolárik? Ja že áno, no ja som Karol Dučák, podarujem vám svoju knihu jedno a tak. A tiež som iba hovoril proste, že akože písal som knihu a teraz tie reči o konci sveta ma tak iritovali, hovorím tak, najprv musí byť moja kniha a potom bude koniec sveta. On hovorí, nebojte sa, nebude koniec sveta. Ja viem, robím si srandu. Takže proste bolo okolo tej knihy veľa ťažkých chvíľ, veľa trápenia, ale boli aj pekné chvíle.
istý čas, alebo niekedy taký som mal pocit, lebo bolo treba prekladať texty nemecké z 17. storočia, hej, a dneska Nemci úplne ináč rozprávajú, ten jazyk sa vyvíja, aj slovenský jazyk, keď čítate staré slovenské texty, tak úplne ten jazyk sa tiež vyvíja, pribúdajú nové slova a tak ďalej, takže prekladať texty do 17. storočia je nesmierna drina, hej. A už niekedy som bol taký zúfalý a hovorím, Pane Bože, vidíš, jak ja som hlúpy, osvieť tú moju zatemnenú kotrbu a zrob ma nástroj. Ja tu máš počítač, tu sú moje ruky, píšti, hej, a ja vidie to pod mojím menom, ale je to tvoja zásluha. Takže proste bolo to strašne ťažké. Bolo to strašne ťažké a len ten, kto niečo také písal, vieš, čo to obnáša, toto všetko. Je to obrovský zdroj informácií, ktorý tu na Slovensku tak rýchlo asi nebudeme mať, čo sa týka tejto témy. Takže som veľmi rád, že sa to podarilo. Spravíme tiež predel teraz hudobný a už sa dostaneme k samotnému obsahu. Budete môcť klásť aj otázky autorovi, aby ste sa trošku dozvedeli o indiánskych redukciách. Ja vám poviem, že dnes ešte do poludnia som si na internete našiel všetky katedry religionistiky na Slovensku a v Čechách a som im napísal, že dnes je prezentácia tejto knihy a dostal som jednu odpoveď od Tomáša Halíka z Prahy. Hovorí, že bohužiaľ nestihnem tu prísť, ale touto témou sa zaoberám odvždy a veľmi som túžil si spraviť ako aj dizertačnú prácu, ale moje cesty vedli celkom k iným témam, takže som sa nemohol tejto téme venovať, ale veľmi rád si tú knihu prečítam a teda si objednávam jeden kus. Takže to bola prvá taká reakcia tej odbornej verejnosti, teda konkrétne českej a teda poprosím našich seminaristov o pieseň a potom už sa dostaneme aj k vašim otázkam. Prezentácia knihy o indiánskych redukciách bola súčasťou trojdňovej prípravy na sviatok patrona misijného domu svätého Arnolda Janssena, ktorá vyvrcholila v nedeľu 13. januára slávením odpustovej svätej omše s popoludňajšou besedou s pátrom Dariusom Čaršom.